reku robiť. No, reku nič. Vzala tie stehna, no porciovala po polovici. No reku nie, som povedala, ako sa stalo, no čo budem sa vybrávať. Čož teraz napečem zamrznuté kurčatá urobím na momente, alebo čo no? No reku, taká vec sa stala. No, vtedy ste mali ľudí kopu, viem, ujek Štefan vtedy bol nebohý. No, Jola, Čuka už 4 boli, Janko, Tibora 4, to je už 8. Ja viem. No a to vždy bolo, vás mal do... Mali plno tam Izbe to bolo 16, 18, 20 ľudí. No. Lebo keď všetci nevarili tam oni, no tak všetci však by. Janička s chlapom, ešte to Silvienka, či ako som. No všetci, teda vás bolo všetci. Všetci sme prišli, hej? No a potom som podala, reku, ja si reku, pani reku, ešte ak by ste chceli kapustu, no že to ona ešte nejedla. No reku, okoštujte, no že tak zachutila ešte vrala, že ako spomenala tú kapustu, že maminka, či pravda, či to len tak rada. Ale nie, vy ste mali dobre, ste vždy robili kapustu, to sme všetci chceli. Hej, kapustu po ňom, to sme všetci, hej, u vás, hej. A keď som na svadbe, keď sa Štefan ženil, a tu sestry ostali a tu že to tiež nejedli, s mužami tu boli. A teraz ja som mala taký hrnec veľký, ešte väčší ten kastán na to urobený, a v pivnici, lebo to nebola chladnička, nie? A teraz pondelok, no čo mali, no ešte čo bolo, sme nejedli, teraz som kapustu plnila. To nikdy nejedli, no tak im chutilo a sestra išla do pivnice a videla, koľko mám a vraví, tak môžeme tu ešte aj 2 dní byť povedať, máme toľko kapusty, viete, chlapom tak chutila kapusta plnená, keď ráno vstali, že čo budú jesť, že kapusty plnené. Taký veľký inžinier, ten inžinier, to ten boli, tiež nikdy nejedli kapusty plnené. Nie za to, že inžinieri boli, ale nemali doma, mama nevarila kapusty plnené. No a jedli, potom môžete 2 dní byť, ešte to bolo toľko má učinka, teta Jolka má toľko narobené ešte kapustu, no tak. Kapusta im, že čo chcete na kapustu. A zase na druhý deň potom ešte boli tu, čo budete, no kapustu. A sami pýtali, no. Ale isto, hej, vy ste robili dobrú kapustu. A nie, musela byť dobrá, keď ja som sa vždy tešila na kapustu. Tu, keď som išla, vždy na vašu kapustu. Dobre ste robili, výborné. A už som tak dávno nerobila. Dávno, keď tu roboty s ňou však. Ale čo by robota? To nie je robota. Nie? Áno, čo tu naplniť, daj do hlica, dať vařiť už. Na zdravie. Paťko to nahráva všetko. On to nahráva, čo rozprávate. No, Ježiš, Matko Svata, ja potom asi... A on to dá do tohoto... No teraz tam sme vraveli, že O kapuste sme vraveli. Čo? O kapuste, aká je dobrá. To si všetci budú ale pamätať. predtým si niečo... Všetci si budú pamätať, ako je dobrá kapusta, lebo oni to vedia. Ale to nie, čo sme to vraveli o Eteri, že čo ti rozkazovali. Aj to ste natočili? To nie, to ste až teraz povedali. Teraz to natočí. Nie, tá kapustnica, tá kapusta bola vždycky výborná, si pamätám. A tak fajne zabalená v tom kapustnom liste. Tie koláče, no proste vždycky štedrá hostina. A zákusky som aj pár, druhou som narobila. A teraz už 5 rokov nepečem. Martina peče, Martina už, Mariška si pečú. Nepečem, ani na Vianoce, na Veľkú noc vôbec nie. Už oni si napečú? Oni pečú, viem, to nepečú. A Martinka ako sa má? No ako, sama našla si fešaka? No tam našla si to Martina. No tak, tak priateľa mala. Tak má chlava.